Dobrý deň všetkým ešte raz. Vítajte pri našej už piatej konzultácii k distančnému vzdelávaniu. Moje meno je Zuzana Molčanová a v spoločnosti Microsoft mám na starosti všetky základné a stredné školy a vzdelávanie učiteľov, takže učím učiteľov, ako učiť s technológiami a som veľmi rada, že ste si našli dnes čas na tieto konzultácie k distančnému vzdelávaniu, ktoré pre vás organizujeme tento týždeň od pondelka až teda do piatku v týchto čas. Spolu so mnou je tu aj môj kolega Miško Lenhardt, ktorého poznáte z predchádzajúcich konzultácií, takže Miško, ahoj. Ahojte, všetkým pekný deň, pekný piatok. Super, dnes poprvýkrát máme tu medzi nami nášho kolegu Ondreja, tuším, že Prahe si teraz, Ondrik, tak vítaj medzi nami prvýkrát. Ahoj, díky za pozvání. Super, ďakujeme, že si prišiel. A máme tu samozrejme aj, keďže tieto konzultácie robíme spolu so spoločnosťou Soitron, tak aj zástupcu tejto spoločnosti Miška Podrouška, vítaj aj ty. Dobrý deň všetkým. Ahoj, no a je tu s nami samozrejme aj Marek Hurban zo spoločnosti 365 Services, ktorá spolupracuje úzko so spoločnosťou Soitron. Marek, vítaj aj ty. Ahojte, dobrý deň. Takže tieto mená, my všetci, ktorí sa takto stretávame pre vás, aby sme vám poskytli konzultácie k tomuto distančnému vzdelávaniu, k tejto situácii, ktorá vznikla. Vidím tu aj známe tváre, ktoré ste sa pripájali celý týždeň, ale aj nové tváre, čomu sa veľmi teším, respektíve nové mená, keďže tváre nevidno. A nové mená, takže krátke info teda na úvod, ako to tu funguje počas týchto našich konzultácií. Takže máme toto prostredie Microsoft Teams, keď sa to dúfam, že roztiahne na celú obrazovku a budete to vidieť v poriadku. To dáme odmietnúť, nejaký Ivan požaduje kontrolu, tak to teraz nedáme. Super, takže keď sa nachádzate v tomto prostredí Microsoft Teams, ako si spustiť chat? Po nadídení na tieto štvorce a kruhy stačí, keď kliknete na túto bublinku, ktorá signalizuje, že to je chat. Teraz mi to zmizlo, super, takže túto do chatu prosím píšte všetky svoje otázky, ktoré máte, pretože tieto konzultácie sú hlavne mienené za tým účelom, že vy sa pýtate, vy máte nejaké postrehy, ktoré chcete s nami konzultovať a my vám na ne odpovedáme. Takže sem do chatu napíšte správu a odošlite. V prípade, že sú tu medzi vami aj takí, ktorí sa neboja spýtať otázku normálne nahlas, stačí, keď nás upozorníte na to v chate, že chcel by som sa spýtať otázku. My vás vyzveme, zapnete si mikrofón tak, že kliknete na túto ikonku mikrofónu v strede, ktorú teraz máte všetci preškrtnutú. Keď si na ňu kliknete, mikrofón máte aktívny, môžete rozprávať. Občas sa stáva, že niekto si omylom tento mikrofón zapne. Asi aj teraz počujem nejaký šum v pozadí. Možno, že už niekto sa chcel spýtať otázku, tak prepáčte. Čiže teraz počujem, že je nejaký šum. Keď si ťuknem na týchto panáčikov dvoch, tak zobrazí sa mi okno všetkých, ktorí sú pripojení do tejto schôdzky. Možno, že niekto má zaktivovaný mikrofón. To by sme veľmi rýchlo zistili tým, že vlastne toto tu vyskakuje. Takže napríklad vidím, že pani Janka má teraz zapnutý mikrofón. A počujem to vlastne aj v zvukovom kanáli, že niečo sa tam ozýva, tak ja môžem dať veľmi elegantne cez tlačidlo stlmiť všetko, stlmiť všetkých okrem seba, čiže v tomto momente sa mi zobrazí okno, že či naozaj chcem stlmiť všetkých, kliknem na fialové stlmiť a je to. Takže ja si presúvam toto okno na moju druhú obrazovku. Miško mi bude asistovať, prípadne hoci ktorý z kolegov, chlapcov, môžete asistovať pri mutovaní prípadných ľudí, ktorým sa náhodou zapne mikrofón, takže feel free. No a teraz čakám, kým sa mi to zase okno na celé zmaximalizuje, lebo trošku to mi blbne, asi mám veľa vecí pospúšťaných. Jaj, no, dobre, Miško, počujem, že si zapnutý. Ideš niečo? No, ja by som sa chcel, kým si rozmyslia učiteľia nejakú tie otázky, tak taká skúsenosť teraz z Gamče, keďže som na gymnáziu Groslingova, tak pani riaditeľka učila matematiku a teda potrebovali sme vymyslieť to, aby učiteľia mohli učiť tú matiku z domu.
A keďže sme nedávno kúpili vizualizéry, ktoré sa dajú pripojiť cez USBčko, tak nás napadlo, že tie vizualizéry pripojíme do Teamsov. A pani riaditeľka normálne písala na papier, cez ten vizualizér sa snímal ten papier a to sa to odchádzalo ako video pre študentov a takto učila matiku. Takže to je taký nápad, ktorý sme teraz zrealizovali, odskúšali. Čiže ak máte vizualizéry v škole, tak dajú sa využiť aj týmto spôsobom, že ak učiteľ nemá dotykové zariadenie, tak môže učiť matiku aj z papiera, hej, aby to tí študenti videli. Čiže ja len tak spýtam takú kontrolnú, že ten vizualizér bol pripojený k počítaču ako keby kamera, hej? Áno, ako kamera cez USBčko. Dobre, super. Pani riaditeľka prepla tú kameru v nastaveniach a vlastne vysielala svoj obraz teda z toho vizualizéra. Čiže dá sa to takto jednoducho zrealizovať. Super. Takže ak máte v škole vizualizéry a máte možnosť ísť do školy si pre ten vizualizér, tak určite choďte, v podstate on sa správa potom ako ďalšia kamera, ktorú si môžete v nastaveniach Microsoft Teams zvoliť. No, priznám sa, že ja tu trošičku teraz bojujem s mojou apkou Teamsovou, lebo nechce sa mi maximalizovať na celé okno a nevidela som tam, lebo som videla už jednu otázku v tom čete, takže skúsi si to ešte takto alternatívne. Miško, keď ty máš, tak niekde v tom okolí, ako som dávala odkaz na Facebook Vzdelávame pre budúcnosť, bola otázka, tuším od pani Karin, keď to nájdeš. Pozerám, dobrý deň. Ahojte, nevidím tú otázku žiadnu. Hľadám. Lebo mne sa teraz spätne nechcú načítať. Pani Baluchová sa pýtala, ako by sa dá vyriešiť problém, keď majú naraz priradené vyučovanie jedna trieda, respektíve jedna skupina. Dobrý deň, ako by sa dal riešiť problém, keď majú naraz priradené vyučovanie jedna trieda, respektíve skupina. Nechápem trošku tej otázke. Mohli by ste si zapnúť mikrofón a normálne sa spýtať, pani Baluchová? Nepochopili sme tú otázku. Hej, môžete si to... Áno, som pripojená. My máme zarezervované v tom kalendári vyučovanie, teda aspoň ja to tak robím dopredu, aby decka videli, že kedy majú so mnou hodinu. A potom sa stáva, že oni mi spätne potom dávajú, a ja nevždy vidím hneď, nemám vždy čas sa pozrieť, že oni majú vtedy hodinu s tým a s tými. A priori máme ísť podľa rozvrhu, ale stáva sa, že sa tom sem tam prekrie, že či to tam nie je nejako ošetrené nejakým spôsobom, že oni majú priradených naraz, treba z im učiteľi, viacej učiteľov dá na tú istú hodinu, na ten istý termín. Nie je to nejako riešené. Miško, ideš. Dobre, z hľadiska teda Teamsov to zriešené nie je, ale mám jeden nápad, ktorý som zrealizoval práve tu na gymnáziu Groslingova, že vytvorili sme si zdieľaný kalendár pre učiteľov, kde učiteľ vytvára aj schôdzu pre žiakov v rámci Teamsov, tak prizve tam aj tú adresu toho kalendára do pozvaných a tým pádom všetci učiteľia vidia, že niekto naplánoval v tej triede konkrétnej aj nejakú online hodinu. Čiže máme prehľad všetkých online hodín v jednom kalendári spoločne. Áno. Tak to je to riešiteľné. To je asi jediné, čo ma napadlo tak narýchlo. Ďakujem pekne. Není zač. Ale inak dobrá otázka, pretože vlastne môže takto, vieš, že keď učiteľ si vytvorí samostatný tím pre x tried a keď sa to nezosúladí s nejakými ostatnými kolegami, tak môže sa zdať, že jednej triede v tom istom čase vlastne príde pozvanka na možno 2-3 hodiny naraz. Takže samozrejme. Hej, buď teda dávať si možno nejaké online porady aj s učiteľmi a spýtať sa, alebo naozaj tento kalendár, ako Miško povedal, že dá sa urobiť kalendár taký spoločný pre všetkých a tam, kde si vlastne napíšete, že otázky, respektive čítam už ďalšie otázky, že zarezervujete si tú schôdzu s žiakmi a tým pádom sú notifikovaní všetci učitelia k tomu. Potom, ja už takto vidím aj chat, aj na jednej strane, na druhej strane, takže pán Zdeněk sa pýta. Odkaz na schúzku sa vygeneruje pouze tehdy, když je priradená ke kanálu týmu. Když chci udelať schúzku s rodiči a udelám jen schúzku bez pozvania a priradení ke kanálu, tak sa udela jen obyč udalosť v kalendáři. Áno, samozrejme, pretože ten link sa vygeneruje až vtedy, keď pozvete prvého účastníka. Čiže musíte pozvať minimálne jedného účastníka, tým pádom sa potom ten Teamsový link vygeneruje.
aby to tí rodičia vlastne sa vedeli pripojiť. Pretože keď pozvete sám seba, tak bohužiaľ to berie tak, že nemá to byť nejaký online meeting, ale iba si niečo značíte do kalendára, nejakú udalosť. Čiže treba vždy vytvoriť ten meeting tak, že prizvem aspoň jedného používateľa. Aj keby ste prizvali len sám seba, hej, bude to fungovať. Dobrý deň, ja by som sa chcela spýtať jednu otázku. Plánujete na ten profil Facebookový uploadnúť aj nejaké prezentácie s takými frequently asked questions alebo s nejakými screenshotmi, aby sa vlastne stále tí istí pedagógovia nepýtali tie isté otázky, ako pracovať s týmto nástrojom? Možno také najfrekventovanejšie aspoň. Napríklad, ako zdieľať kalendár, lebo to by chcelo určite viacero ľudí vedieť. Aj potom, ako vytvoriť tím. Jasné. Na tieto otázky v podstate už máme vytvorené videá, čiže ako vytvoriť tým, keď si dáte práve ten náš spomínaný YouTube kanál, tak vlastne v tom videu návod pre učiteľ je tam presne spojenuté, ako vytvoriť jednotlivý tým a podobne. Zároveň my odporúčame práve na takéto najzákladnejšie otázky používať stránku support.office.com/teams, takže pošlem vám to teraz do chatu, odkaz na túto stránku. Je to najzákladnejší pomocník pre Microsoft Teams. Sú tam vysvetlené základy, ako vytvoriť tím, ako prizvať účastníkov. Je to pekne rozdelené. Od začíname, jednotlivé týmy, kanály, schôdze a tak ďalej. Čiže čo sa týka týchto návodov, tak toto je tu vlastne všetko spísané. Chápem, že na tom Facebooku asi by bolo vhodné vytvoriť nejakú takúto, že najčastejšie otázky. Alebo aspoň link na ten váš profil. Keby tam boli linky na ten Microsoft Team, ako s ním pracovať. Možno aj linky na tie YouTube videá. Lebo väčšina učiteľov si myslím, že teraz sa bude práve cez ten Facebook pripájať. Aspoň mne sa to tak stalo. Chápem. Vlastne na tej Facebookovej stránke, ale tam to všetko je. Aha, okej, okay, tak nič potom, ospravedlňujem sa. Všetko je tam zavesené, dokonca však môžem vám to tuto ukázať, keď sa pripojím do svojho účtu. Čiže na tej stránke to tam všetko zavesené je postupne tak, ako sme všetko vydávali vonku, tak na tej stene to tam nájdete. Priznávam, že možno, že aj som uvažovala tento týždeň urobiť jedno miesto na jednotlivé odkazy, ale v podstate, keď si načítate práve túto stránku, ja teraz ukazujem svoj súkromný Facebook, ale tak neadí, prežijeme. Takže keď si dáte Facebookovú stránku a reálne pôjdete si pozrieť posledné posty, ktoré tam boli pridané, tak to všetko tam zavesené je od odkazu na návod pre učiteľov, odkazu na návod pre študentov, jednotlivé eventy, ktoré tu organizujeme, to znamená, že aj webinár budúci týždeň, sú tu skúsenosti od iných učiteľov, napríklad pani učiteľka Miška Lesajová z našej Microsoft spolupracujúcej školy z Nového Mesta nad Váhom zdieľala, ako mali online poradu. Tuto sa nachádza takéto video, ktoré pripravili študenti, ako sa jednoducho zorientovať v Microsoft Teams. Sú to vypísané tieto konzultácie, ktoré robíme, zase nejaké zdieľanie od učiteľa, ako používa Microsoft Teams na hodine online. Pozerám, že čo tam ďalšie bude. Čiže postupne sa treba preskrolovať ďalej, pretože my sme vlastne prvý video návod, Miško, ktorý si ty urobil, bol minulý týždeň v útorok. Týždeň v útorok, áno. Hej, čiže vlastne, toto je napríklad nahrané video webinára Tvorba interaktívneho obsahu, ktoré si môžete pustiť priamo z Facebooku. Zdieľanie učiteľ Peťo Palo, zase nejaký návod Microsoft Teams, eventy, konzultačky oznámené, čo tu máme ešte klasické nejaké ďalšie marketingové veci, čo patria na sociálne siete. Takže tuto je napríklad článok, ako začať vysielať online cez Microsoft Teams. Potom je tu zdieľanie od učiteľky, pomoc učiteľom a študentom pri prechode na dištančné vzdelávanie článok. Webinár online, ktorý sme robili, tu je ten návod pre študentov, konzultačky. A čo ešte, a dostaneme sa teraz už k úplne prvému videu, keď minulý týždeň teda začalo toto šialenstvo k dištančnému vzdelávaniu Minecraft, tuto máte, využite Microsoft Teams pre dištančné vzdelávanie 11. marca, prvé vypublikované, plus vzdelávanie na diaľku a iné ďalšie veci. Tuto je tiež ten support stránka na remote learning, takže to všetko na tej stránke tam je, len si to treba trošku preskrolovať, takže na jednom, a áno, uvažujem, že ešte urobím nejaké jedno miesto, kde si to môžete v
v pokoji pozrieť na jednej nejakej stránke, ale priznám sa, že pracujeme v korporácii a nie je to úplne také jednoduché. Robíme maximum preto. Takže tam na tej facebookovej stránke to všetko zavesené je. Dobre. Takže pánovi Zdeňkovi sme odpovedali. Pozerám sa ďalej do chatu. Pán Peter sa pýta. Neviem, či to dobre opíšem, ale keď plánujem schôdzu, je tam, že pridajte účastníkov, je to potrebné zadať účastníkov jednotlivo, lebo keď na nasledujúcom kroku zvolím kanál, ktorý patrí týmu, dostanú všetci účastníci, ktorí sú v týme, kde je kanál k tomu, že majú schôdzu, alebo ako to vlastne dám vedieť účastníkov, že je schôdza. Áno, práve v tom videu k distančnému vzdelávaniu, aby boli videá zase na jednom mieste, tak toto vzdelávanie online z Microsoft Teams, keď si pozriete toto video, tak tam je aj vysvetlené, že keď vytvárate novú schôdzku priamo z nejakého týmu, tak povedzme, že teraz pôjdem do týmu Demo Trieda a keď tuto si naplánujem schôdzu Meet Now a potom dám, že naplánovať schedule meeting, mám to v angličtine, lebo som pred hodinou skončila školenie práve v angličtine, tak automaticky celý ten tím a celý ten kanál, respektíve ľudia v tom kanáli general, lebo môžete, keď ste boli na našich konzultáciách alebo pozreli si nejaké videá, tak viete, že môžu byť aj kanály, ktoré sú súkromné a tým pádom, keď mám napríklad 25 detí v triede, tak viem vytvoriť súkromný kanál iba pre 5 konkrétnych detí, napríklad integrované deti a podobne. Tak preto je tu, že aj kanál, že nie je to vždy iba o celom týme, lebo môžem vytvárať aj schôdzku len pre špecifický kanál, kde nemusia byť všetci žiaci priradení. V tomto prípade tuto nemusím vypísovať nikoho. Ak by ale som vybrala kanál, kde sú vlastne kde je tých 5 žiakov a plus by som chcela pridať ešte jedného 6., tak toho 6. tu už osobne dopíšem do tohto riadku. Takže neviem, že či som zase ja úplne odpovedala na túto vašu otázku, pán Peter, ale verím, že toto. Čiže rozdiel medzi tým je, že keď vytváram schôdzku priamo v kanáli, nemusím už riešiť pozývanie, lebo automaticky sa pozve celý tím, automaticky dostanú notifikáciu v tíme a automaticky sa im to prekopíruje do kalendára v Microsoft Teams. Naopak, keď by som išla najprv v kalendári, tak tam musím vybrať, že buď koho chcem prizvať, alebo aký tým, alebo aký kanál. Tak dúfam, že pomohlo. Dobre si to povedala. Ja ešte upozorním na jednu vec, že keď vy vytvárate tento meeting v nejakom týme, v nejakom kanáli a náhodou tam prizvete aj človeka, ktorý nie je v tom týme, tak nebude vedieť četovať. Hej, tu si vás dovolím upozorniť. Pretože on nemá právo zápisu do toho kanála a ten čet je práve v tom kanáli. Čiže nebude to fungovať. Pretože sa na mňa obracali viacerí učiteľia, že áno, toto som urobil a proste niektorým účastníkom nejde četovať. Je to preto, že ste vytvorili ten meeting priamo v kanáli nejakého tímu. Čiže ak chcem taký, že všeobecný meeting, tak ten netreba vytvárať priamo v tíme, ale treba vytvárať normálne cez kalendár. To je kalendár v aplikácii Teams. V aplikácii vlastne. Teams, áno, presne, ako nový meeting. Mm-hmm. Takže také upozornenie. Hej, máme s tým skúsenosti, lebo sme si aj písali medzi kolegami, že presne takáto situácia sa nastala. Janka píše, ako používať plánovač? Vyriešil by situáciu tiež? Plánovač, no, takto pre neznalých, dá sa vlastne v týme vytvoriť nová karta alebo nový tab, kde sa vlastne dá integrovať planner ako plánovač, ktorý je súčasťou Office 365 pre školy. Ak si predstavíme teda situáciu, že dám mi to že rozvrh, že škola by mala vytvorený tým ako elektronická zborovňa, kde by vlastne boli pridaní všetci učitelia. OK, teda mali by sme to takto. Vieme tam pridať takúto kartu s názvom v úvodzovkách, že plán, rozvrh, kde si viete pridávať takéto, no teraz neviem, slovenčine názov, no nazvieme si to, že chlievik, kde vlastne si môžeme napísať, že 6A a môžeme tam pridať úlohu. Ja neviem, že matematika 10.30.
Teoreticky. Hej, dovolím si zastaviť ťa. Janka si myslela plánovať v rámci kalendára. Plánovať meetingov, tam čo je ten asistent. Aha, OK, tak to som ja nepochopila. Nič sa nestalo, ja tiež napadlo tento plenár najskôr. Áno, ja som plenér ako prvé, čiže dobre, dal by sa teoreticky využiť aj plenér, ale keď niekto chce plánovať tento scheduling assistant, pravdepodobne teda, keď to správne chápem, tak ideš, Miško, opíš to. No, takže v tomto plánovači vlastne vidíte všetky veci, ktoré máte naplánované vy a ktoré majú naplánované aj tí účastníci toho meetingu, teda toho kanála, v ktorom vlastne vypisujete ten meeting, ale tu bohužiaľ neuvidíte z iných tímov tie udalosti, pretože vy nie ste v tých tímoch ako učiteľ. Čiže bohužiaľ to sa nedá použiť. Ja odporúčam, aby napríklad cez vedenie školy ste si dohodli nejaký spôsob, že kedy môžete vypisovať tie online meetingy pre tej triedy. Ideálne je to podľa rozvrhu, hej, pretože v tom čase, ak sa dohodnete, tak by to malo fungovať, ale predpokladám, že nechcete žiakov zaťažovať proste meetingami zo všetkých predmetov, iba takých tých, ktoré sú dôležité teraz momentálne, ako matematika, fyzika, hej, asi z nejakej etiky, tak to môžete vyriešiť aj iným spôsobom. Čiže je vhodné sa radšej dohodnúť cez vedenie školy. Že vedenie školy to nejako skoordinuje, treba pán zástupca, pani zástupkyňa dostanú tieto informácie a odsúhlasia vám, že áno, vtedy môžeš využiť tento slot. Prípadne nejaká zdieľaná excelovská tabuľka, že si zapíšete, hej? Že budete mať vypísať do triedu, deň, nejaké časy a môžete si tam akože zablokovať. To, dalo by sa toto využiť. Ale tento plánovač a teda asistent plánovania, bohužiaľ, na toto neviete využiť, lebo nemáte tam všetky informácie, ktoré by ste potrebovali. Dobre, máme tu ďalšiu otázku od Žanet. Ahojte, čo mi poradíte, ak chcem cez videohovor písať, respektíve alebo volať asi, so 60 žiakmi. V mojom Teams nie je kalendár, ani sa nedá cez nastavenie vygenerovať kód. Kde nájdem Teams? Kde to je? No, takto. Ja už viem, aká je odpoveď. To znamená, že vy máte Teams ako free službu, hej? Pretože Microsoft Teams je v základnej verzii zdarma, ale toto, čo my tu všetko ukazujeme, je Office 365 pre školy. To znamená, že vaša škola by si mala zaregistrovať tú Office 365-ku. Zuzka pravdepodobne nájde takú tú stránku, kde máme tú registráciu, ťa poprosím, hej, kým ja budem rozprávať, pretože vy ste si zaregistrovali službu Microsoft Teams ako osoba cez účet Microsoft, nie cez účet Office 365 a tam práve možnosť kalendára a nejakých videohovorov, plánovania nie je. Ono sa to tam objaví, pretože Microsoft dal takú informáciu, už ju máme, bola aj verejne, že sa tieto veci budú pridávať, ale kedy to bude, to nevieme, ale pre školu odporúčame teda zaregistrovať si Office 365, požiadať vášho IT administrátora, aby to zaregistroval, vytvorím tam účty vám, aj vašim žiakom, teraz hneď dostanete 5000 licencií pre študentov a učiteľov na začiatok, kým vás neoveria ako vzdelávaciu inštitúciu, čiže môžete to veľmi rýchlo používať. Mám skúsenosť, že hodinu a pol bolo všetko zrealizované, keď je človek šikovný a vie, čo robí. Takže v tomto je ten problém, že nemáte teda tú Office 365-kový účet na Teamsoch, ale nejaký ten Microsoft účet, ktorý nemá všetky funkcionality, tak preto vám to nefunguje. Dobre, tak tuto vlastne ja posielam odkaz do chatu. To je stránka, tiež trošku mi to trvalo, kým som našla, stránka vyslovene, že produktu Microsoft Teams. My túto stránku nepropagujeme ako primárnu, lebo táto stránka naozaj slúži, že na registráciu zdarma pre hocikoho. Hej, vlastne sú x iné platformy, ktoré sú dostupné online na internete, čiže keď nemáte vôbec žiadne 365-kové konto, tak tu sa dá stiahnuť táto aplikácia Microsoft Teams, ale keďže Office 365 pre všetky školy je zdarma, tak naozaj odporúčame, ako povedal Miško, prejsť tým procesom nasadenia Office 365 pre školu. A tam to všetko je. Dobre. Peťo Truchan, pozdravujeme aj s Katkou, aj my pozdravujeme. Tak, pán Peter sa pýta, jak si mohu ovieriť, že sa mi webcall zaznamenáva. Dnes som mal výuku ze záznamem, žáci videli moje nazdielané obrazovky, ale ve vygenerovaném záznamu není nic iného, než pozadí Teamsu s prehľadom pripojených účastníkov.
Tak táto chyba sa objavila, posledné dva dní sa to stalo, už mi to hlásili viacerí používateľia, takže som to hlásil na podporu a už to podpora rieši. Tým, že tá služba je teraz momentálne extrémne preťažená, tam je niekoľko desaťnásobok používateľov pripojených, tak sa môže stať, že proste niečo občas zlyhá. Stále je to technológia, snažíme sa Microsofte, aby tie veci fungovali, tak ako majú, len bohužiaľ v tomto krízovom čase sú tie vypäté služby trošku častejšie, ako býva zvykom. Bohužiaľ aj my sami sa s tým stretávame. Tá nahrávka z pred dvoch dní sa nám bohužiaľ tvárila sa, že sa nahráva, a ten záznam doteraz nevidím medzi nahrávkami. Takže zlyhalo to, ospravedlňujeme sa, ale bohužiaľ stalo sa to. V tomto prípade možno, keď potrebujeme mať nejakú zálohu, že ako distribuovať nejaký vzdelávací materiál študentom, tak odporúčam vám tento náš webinár, ktorý sme mali v utorok, Tvorba interaktívneho digitálneho obsahu, kde je podrobne opísané, ako z bežnej vašej PowerPointovej prezentácie vytvoriť vzdelávacie video, takže doplníte svoj výklad, doplníte seba možno aj na kamere a z prezentácie urobíte vzdelávacie video, ktoré môžete už potom zavesiť napríklad na OneDrive a zdieľať. A potom pán Peter sa ešte pýta, kde si mohu nastaviť oprávnení, abych mohol mazať príspevky, ani v SN Teams, ktorý sem si vytvoril, nemám túto možnosť. Dobre, toto sme už riešili pred dvoma dňami, takže treba ísť do admin.microsoft.com, ísť do služby Microsoft Teams, do admin centra, a v rámci toho admin centra sú politiky, ktoré si musíte nastaviť. Hej. Je na to návod priamo na internete, viete si ho nájsť, že Zuzka teraz otvorí admin centrum Teams a tam sú politiky. Len... Tak, jasné, takže musí sa prihlásiť. Dobre. Asi nie. Dobre. Piatok. Áno, je piatok. Takže v admin centre Microsoft Teams si pozrite politiky a tam si môžete nastaviť tú politiku tak, aby ste mohli mazať. Štandardne je predvolená tá politika nastavená tak, aby ste mazať nemohli. Čiže keď pozrieš politiky posielania správ, sú to, myslím si, že takto sa to, ja to tiež poznám v angličtine, takže asi áno. Áno, áno, tu sa to nastavuje. Takže vy tam máte asi iba tie prednastavené politiky. Ja som si nastavil vlastne aj nejaké iné politiky, čiže preto my vieme v rámci Microsoft Teams aj mazať tie správy, ale toto to nájdete v týchto častiach. Čiže tieto custom, to si ty vytváral, hej? Áno, áno. Je to vlastná politika a tam vlastne je to potom nastavené, že môžu mazať správy. Tu si treba aj popozerať, čo tam všetko máte pozapínané, pretože ja som tam robil viacero takých zmien. Odstraniť odoslané správy, to je tá druhá možnosť hneď, hej, ten druhé poličko, to musíte mať zapnuté. Super. Takže tam, ale toto nastavenie je pre jednotlivého usera alebo pre toho IT administrátora zo školy? Toto nastavuje globálne administrátor, hej. Administrátor to nastaví pre celý tenant. Vy to máte nastavené momentálne tak, keď nemôžete mazať, že nikto nemôže mazať, hej. On sa môže rozhodnúť, že to aplikuje iba na určitú skupinu, ale tak odporúčam nastaviť to pre celý tenant, aby to mazanie fungovalo. Ale napríklad vo firmách má dôvod, prečo to nemôže mazať, hej? Takže preto je to tak nastavené. Mm-hmm. Super. Dobre. Potom máme otázku. Aha, tuto Janka doplnila ten plánovač, to si asi reagovalo na to však. Asi, hej. Áno, presne. Dobre, tak zatiaľ sme vyčerpali vaše chatové otázky, takže ak máte niekto nejakú ďalšiu otázku, buď si teda zapnite mikrofón, alebo napíšte ju do chatu a hneď ako do chatu príde, tak ja ju prečítam. Alebo keď nemáte otázku, tak možno pozdieľajte svoje skúsenosti. Dobrý deň, ja by som sa chcela opäť... Jasné, nech sa páči. ...ktorú som mala možnosť získať. Je možné, okrem toho, že sa vytvára tím a cez tými sa spájajú ľudia, aby sa jednotlivci spojili, to znamená, že nie je vytvorený tím konkrétny a jednoducho len realizovať videočet a všetko, čo sa v tíme dá zrealizovať. Ďakujem. Možno len doplňujúca otázka, týka sa to používateľov jednej 365 alebo aj hostí? Jednej 365, jednej organizácie. Dobre, ďakujem za doplnenie. Tak na to vlastne odporúčam, že nemusíte si vytvárať týmy. Stačí, keď pôjdete do konverzácie,
a pri konverzácii dáte novú správu, ako keby som chcela si začať písať chat s Michalom samostatne, ale môžem tu pridať aj kolegu Jirku a môžem tu ešte skúsiť pridať nejakého akože študenta a mám teraz taký skupinový chat. Skupina, ahojte. A môžete vidieť, že pri tejto skupine, pri tomto skupinovom čete je možnosť zahájiť aj videohovor, aj obyčajný audiohovor. Takže ak nechcete vytvárať tým, ale chcete sa s istou skupinou ľudí zavolať si, tak odporúčam vlastne vytvoriť si tento skupinový čet a cez skupinový čet si môžete zavolať. Ďakujem veľmi pekne. Áno, Miško? A jednotlivo, samozrejme, tomu používateľovi, keď chceme. Dobre. Pán Petr sa pýta, máte skúsenosť, ako funguje Zoom cez Teams? Nemáme skúsenosť, ako funguje Zoom cez Teams praktickú. Čo som si čítala nejaké informácie k tomu, tak vlastne funguje to podobne, že vy v rámci Teams viete vytvoriť schôdku v Zoom, ale automaticky vás to dostane von z prostredia Teams na platformu Zoom. Takže to je jediné, čo viem, že takto to vlastne ako keby vás zoberie von z toho Teamsu do tej platformy Zoom. Ale praktickú skúsenosť ja nemám. Miško, ty... Ani som to neskúšal, ale ja by som to z dôvodu GDPR a ďalších vecí ani neodporúčal, hej? Pretože v rámci Zoomu si musia tí používateľa potom vytvárať samostatné účty, ktoré sú v Zoome, hej? A tam už sú platia iné podmienky, čiže za to škola ani zodpovedať nemôže, hej? Za to zodpovedá potom ten učiteľ, ktorý si to zorganizoval. Čiže ja osobne vám neodporúčam takéto niečo využívať. Máte tie videohovory priamo v Teamsoch, tie sú prístupné len študentom, čiže študenti sú chránení v tom prostredí, ak vytvoríte videohovor iba v týme, čiže nemôže sa tam pripojiť bez vášho vedomia nikto iný, iba vy a tí študenti, ktorí tam v tom týme sú. Čiže aj toto sú nejaké jednak právne a jednak také nejaké tie dôvody na ochranu tých detí, ktoré pracujú v rámci tejto platformy. Lebo vy ako administrátor nemáte prístup do Zoomu, aj vy tam neviete nič spraviť. Dobre, ďakujeme. Fajn, takže otázky, pokojne si zapnite mikrofóne, alebo napíšte do chatu, alebo čo by ste chceli ešte vysvetliť, kým si možno premyslíte, alebo kým napíšete do chatu, že máte už otázku a chceli by ste sa spýtať, tak ja len teda pripomeniem, že na našej facebookovej stránke máme odkazy na všetko, len treba si to všetko možno v tom vlákne popozerať. Je možné, že cez víkend skúsim popremýšľať, že aká by bola najvhodnejšia forma dať to na jedno miesto, takže uvidíme. Super, tak pani Lucy má otázku, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, pozdravujem. Ja by som sa teda chcela opýtať. Ja nevidím na tej lište tú ikonu toho telefónu, teda ten videohovor. To znamená, ak som to pochopila správne, tak mám len základnú verziu a ja nemôžem realizovať tie videohovory cez vlastne aplikáciu Teams. Ešte mi povedzte, že na ktorej lište? Tuto vľavo? Áno, tam vlastne, kde ste to ukazovali, tam presne ako teraz ukazujete tie hovory, tak vlastne ja to na tej svojej lište nevidím. A ďalšia doplňujúca otázka je, že a prihlasujete sa do Microsoft Teams aplikácie ako? Cez oficiálny účet. Ja som pedagóg na vysokej škole a my vlastne máme všetci učitelia v rámci univerzity zriadený vlastne oficiálny e-mail cez vlastne 365, takisto aj študenti. A preto mi to teda príde vhodné, že teda rieši to, že aj študenti sa tam vlastne môžu prihlásiť, lenže ja tu nevidím tie videohovory a ak som to pochopila správne, lebo myslím, že toto sa riešilo pred chvíľou, tak ja mám vlastne ako keby len základnú verziu a tie videohovory ja neviem realizovať. Nie, to nie je pravda. Vždy to závisí od toho, že ako sa prihlasujete do aplikácie Microsoft Teams. Keby ste mi povedali, že do Teamsov sa prihlasujete cez svoje nejaké Outlook alebo Gmail konto, tak vám hneď poviem, že buď ste tam ako host v tom týme, alebo ste na tej free verzii. Pokiaľ sa prihlasujete ale s Office 365 kontom, normálne školským, a nezobrazuje sa vám túto funkcia hovorí, cez Outlook, čiže máte zavínač vašaškola.sk.
Áno, áno, presne tak. Nemáte zavinač outlook.sk? Nie, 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 zavinač kola. Super, super. Miško, keď sa niekomu nezobrazuje, je to správcovské nastavenie, že toto nie sú tie hovory? Ešte ma napadlo, že či náhodou nemáte zaregistrované konto Microsoft cez vašu univerzitnú adresu? To vám neviem povedať, to asi skôr technicky takto. Keď sa prihlasujete, v tom prihlasovacom dialogu, ak by ste mali aj univerzitný účet, aj konto Microsoft, cez váš účet sa zobrazia dve ikonky. Jedna je taký samostatný panáčik nakreslený, to je konto Microsoft. Ak sú také dvaja panáčikovia, to je firemné konto, akože aj univerzitné konto. A z ktorej ste univerzity, prosím, ak smiem vedieť? Prešovská univerzita. Unipo? Ale tam je Unipo. 365. Na Unipo je 365, takže ideálne kontaktovať vašu podporu. Mm-hmm, OK. A čo teda oni musia urobiť, aby ja som tam vlastne vedela realizovať videohovory? Oni to budú vedieť, alebo sa spoja s nami a my im povieme, čo tam spravia. Hej. Štandardne by ste to mali mať povolené, takže ja mám podozrenie, že vy máte vytvorené konto Microsoft cez váš e-mail školský, hej, a asi to zle vyberáte. Ale tak môžeme to overiť, že individuálne sa spojíme a skúsime sa na to pozrieť. Dobre? Ale ja mám možno ešte doplňujúcu otázku, že keď si kliknete takto na konverzácia a vyberiete si hoci koho, nemusí to byť nejaký skupinový chat, ale aj jedna osoba, hej, napríklad tuto mám kolegu Jirku, máte tam vpravo telefónik? Sekundu, nie, nezobrazuje sa mi tu telefón. Tá ikonka vlastne toho sluchátka v úvodzovkách tu absolútne chýba, že to tu nevidím, hej. Že ja som vlastne chcela to realizovať a aj možno nadviažem na to, čo ste vyhovorili ohľadne toho Zoomu. Ja som to skúšala vlastne dneska, lebo medzi ako sú tie tri bodky, tak mi tam vyskočilo to Zoomko, tak reku skúsim to cesto, tak som to dneska robila so študentmi, respektíve len taká skúšobná verzia s dvoma. Jednej to šlo akože v pohode, že vedeli sme, akože videli sme sa, počuli sme sa, ale tak ako ste vlastne hovorili, že som tam vlastne nevedela do toho ani šerovať nejaké materiály, maximálne som vedela tú obrazovku, ale druhej to absolútne nešlo, tej to stále sekalo, padalo a to boli len dve a ja mám skupinu zhruba 20 ľudí, takže tam vidím problém, že by som radšej išla cez klasický videohovor. Dobre, napísala som vám teraz do chatu našu mailovú adresu školstvo@microsoft.com. Napíšte nám tam, prosím. Ideálne dajte aj výrezy obrazovky print screeny, aby sme videli, ako sa to zobrazuje. A v ideálnom prípade rovno na kopiu dajte aj vašich ITčkarov z univerzity. OK, super. Ďakujem. O to bude najlepšie. Ďakujem pekne. Čo ja pozerám, tak asi majú problém s tým, že nemajú nastavené korektne DNS záznamy. Aha. Chýba služba pre telefonovanie, ten záznam tam nie je, tak preto vám nepovoluje telefonovanie. Čiže ideálne kontaktovať vašich ITčkárov, nech to skontrolujú a napíšu nám a my im poradíme, čo s tým spraviť. Keď nám to napíšete všetko na to školstvo a dáte ITčkárov do kopie, tak my im napíšeme, že v čom je problém. Jasné, super. Ďakujem pekne. Nie je za čo, my ďakujeme za otázku. Pozdravujeme východňarov. Tá, pozdravujeme aj my z východu. A my čo, nemôžeme ísť na východ, to sedíme v Bratislave. Tá, nemali sme sa v Bratislavi. No, sounds like deal. Dobre, takže otázočky, poďme, poďte. Alebo zdieľanie nejakej skúsenosti, tak ako teraz kolegyňa zdieľala. Pokojne. Aby sme to nemali len, že nefunguje, ale aj nejaké pozitívne príklady. Ja by som sa ešte predsa len opýtala, dobrý deň, ešte raz, ak môžem. Pohode. Som vyskúšala podľa včerajších inštrukcií vás formuláre, ktoré som sa pokúsila vložiť do úloh. Tým, že som im nastavila takýto formulár. Ale žiaci mali problém s tým, že sa im nezobrazovali obrázky alebo veľmi pomalé načítavanie, ale keď som sa opýtala kohokoľvek z nich, tak sa nikomu nenačítali obrázky v danom formulári. Takže som opäť volila tú cestu, ako ste mi ukázali, že som im poslala link a vtedy to už išlo v poriadku. Mohol by tu byť nejaký problém? Áno, vzhľadom na to, že je to prepojené na tie priradené úlohy z Microsoft Teams a od pondelka registrujeme, respektíve Miško, môžem potom doplniť, registrujeme výpadky v tejto službe, tak áno, môže sa stať, že ste to kvôli tomu nevideli tam. Áno, ako si to povedala.
presne to sa deje. Ďakujem. Ja, mrzí nás to, ale je skvelé, že ste sa vynašli a našli ste spôsob iný, ako distribuovať ten kvíz svojim študentom. Vďaka včerajšiemu návodu od vás, tak bolo to možné. Ďakujem. Ďakujeme, sme veľmi radi, že sme mohli pomôcť. Super. Takže máme ešte nejakých 20 minút do konca. My sme sa už aj rozprávali, že ako budeme v týchto konzultáciách pokračovať ďalej, tak možno by som mohla teraz vyskúšať urobiť formulár a dať vám nejakú takú rýchlu spätnú väzbu, že ako by ste chceli pokračovať v týchto konzultačných hodinách, keďže sme vnímali, že tento týždeň naozaj bol nápor, veľa otázok, snažili sme sa to aj všetko nahrávať, dávať na ten YouTube, aby ste si to mohli potom spätne všetko popozerať. Tak ja skúsim teraz vytvoriť taký jednoduchý dotazník. Kým si premyslíte otázky do chatu, hej? Miško, alebo môžeš zatiaľ rozprávať, kým budem vytvárať dotazník. Dobre, takže nech sa páči, kľudne pozdieľajte s nami vaše skúsenosti, povedzte, ako ste využívali Microsoft Teams, ako to celé fungovalo. Radi budeme počuť, aké s tým máte skúsenosti. Samozrejme, nie je to jednoduché na začiatok, treba si to odskúšať, ale nemusíte sa báť. My máme takú skúsenosť, že s pani riaditeľkou sme takýto meeting robili pre žiakov na Gamči. Naplánoval ho ráno o 8.40, sa už žiaci pripájali a chýbali tam iba dvaja žiaci. Otestovali si to vlastne tí, ktorí predtým Teams nepoužívali, pretože nie všetci používali na škole tie Teamsy. Ale jednoducho, netreba sa báť, treba tým žiakom povedať iba, ako sa do toho pripojia a oni už sami prídu na väčšinu tých funkcií, ktoré vlastne tie Teamsy obsahujú. A oni aj sami vám potom budú vedieť poradiť, že ako niektoré veci robiť, pretože oni sami preskúmajú, čo všetko tie Teamsy dokážu. Takže nech sa páči. Nech sa páči. Áno? Pýtajte sa. Takže ešte raz by som vás poprosila o jednu takúto skúsenosť, otázku. Keď som si robila v kalendári plánovanie schôdzi, tak je tam taká možnosť navoliť si schôdzu tak, aby sa opakovala týždenne. Okrem samozrejme denného opakovania alebo iných frekvencií. Takže keď som si teraz pozrela v celom kalendári, tak ako mám podľa rozvrhu nastavené tieto schôdze, tak sa mi v podstate v dni, ktorý bol o týždeň, zobrazili v tom kalendári už akoby zduplikované tie schôdze. Je takáto možnosť, že toto spôsobilo, alebo niečo iné? Neviem, či mi rozumiete. Asi ja priznám sa, že nie. Čiže keď ste dali opakujúcu sa schôdzu, napríklad takto, tuto, tak ste dali na ďalší týždeň a zobrazilo sa vám to dvakrát? Dve kartičky vedľa seba boli, hej, v tom danom dni, keď som sa pozrela o týždeň, alebo sa mohlo stať pri nejakom inom nastavení, že som niečo urobila nesprávne? No, pravdepodobne si dva kartičky uložiť. To sa stalo už aj mne, takže kľudne ten jeden výskyt označte a zmažte ho, hej. Ešte je tam taká možnosť tej voľbe, že čo chcem odstrániť, či výskyt, alebo rad. Aký je v tom rozdiel, prosím? Výskyt je len výskyt v ten daný deň. To znamená, že 27. marca chcem vymazať výskyt tejto schôdky, akože tento deň. Rád je celý rád tých školení. Čiže kompletne všetky. Dobre. Od aktuálneho po konečné. Tak, áno. Pani Janka sa, inak do chatu som vám dala link na tento formulár, na takú rýchlu spätnú väzbu, že ako máme pokračovať v konzultáciách k distančnému vzdelávaniu, že ako podľa vás by sme mali pokračovať, nedala som to ako povinnú otázku, tak už dávam to ako povinnú otázku. Takže prosím, vyplňte nejakú nám túto spätnú väzbu, aby sme vedeli. Môžete zaškrtnúť aj viac možností, ak by niekto chcel a nevedel sa rozhodnúť. Tak pani Janka sa pýta. Dnes som si chcela pridať do kanálu webovú lokalitu, webovú stránku vytvorenú na WebNote. Odmietli ma. Už sa mi pletí jazyk. Tak, čo viem povedať ja z bežnej laickej skúsenosti, že prvé, čo si musíte skontrolovať, je protokol tej webovej stránky, že to musí byť HTTPS. A Miško, ty ma doplň.
Áno, musí to byť HTTPS protokol, ale niekedy sa stáva, že vám tá stránka vypíše chybu, že to ten integrovaný prehrávač neotvorí, preto je tam potom ešte možnosť, keď tam Zuzka pýta nejakú stránku, tak to ukážeme, že tú web stránku potom máte možnosť, alebo aj študentom môžete povedať, že ak by ti to nefunguje otvorenie priamo v Teamsoch, tak je tam vpravo hore globusík, ktorým sa vlastne dostanem na tú stránku, že mi ho otvorí v prehrávači. Takže... A toto vidíte, som dala takú stránku, že ide. No, ale just. Keby náhodou nešla, tak toto je ten globus. Globusik, hej. Takže tým sa dostanete priamo na tú stránku. Môže sa stať z nejakého dôvodu, buď není platný certifikát, alebo v tom momente tam niečo prebieha, čo sa nepáči tým Teamsom kvôli bezpečnosti, že tam niečo je, kvôli čomu to zablokovali. Áno, môže sa to stať, pretože oni vás chránia. Hej, dôležitejšie pre vás je, aby ste boli chránení, ako by ste sa mali dostať na nejakú nebezpečnú stránku. Takže väčšinou nie je problém s tými stránkami. Niekedy sa aj nám stalo, že sme demovali a napísalo to, že odmieta to otvoriť tú stránku. Takže áno, vieme o tom, stáva sa to. Ale na to tam je tá funkcia toho globusu potom. No, potom tu máme tu ďalšiu otázku. Janka sa pýta, Kabri môže byť embedovaná, ale ako, myslí sa aplikácia z Google Play? No, takto. S tým embedovaním, Janka, Kabri už tretí deň, takže ešte raz. Existuje stránka, že čo všetko môže byť embedované do OneNote-u. Hej, priznám sa, tí z vás, ktorí neviete, čo znamená embedované, vysvetlím o chvíľku. Takže vkladám ešte raz odkaz na stránku, že čo všetko môže byť embedované do OneNote-u. Tuto nájdete všetky možné stránky, ktoré môžu byť embedované do OneNote-u. A vzhľadom na to, že tu Kabri nevidím, tak pravdepodobne podporovaná nebude. Dobre? Takže, keď nie je tu vaša aplikácia, ktorú chcete embedovať, tak sa nedá, hej? Nevidím, že pod C Kabri tu nevidím. Dobre? Čo vidím, je napríklad GeoGebra. To znamená, že idem na stránku geogebra.com, pravdepodobne, dúfam, že to takto majú. No, a na tejto stránke si môžem asi pohľadať niečo, čo chcem. Napríklad nejaké equations. Čiže tuto je nejaká aktivita, quiz, grafy, ale to sú všetko quizy. Dobre, tak povedzme, že toto je stránka, ktorú by som chcela dostať do OneNote. Skopírujem si odkaz za trlc. Teraz pôjdem do aplikácie OneNote. Počkajte, otvorilo sa mi to na druhom monitore. Takže... tak, dám si novú stranu, GeoGebra, a Ctrl V. No a teraz, čo znamená, že embedované? Takže embedované znamená, že sa vám ten objekt alebo časť tej stránky vloží do vašej strany vo OneNote. To znamená, že keď my sme zo stránky GeoGebra zobrali odkaz a bola tu takýto graf alebo práca s týmto grafom, s touto rovnicou o dvoch neznámych, tak práve tento graf alebo toto prostredie GeoGebra môžem vlastne tuto ovládať priamo v elektronickom poznámkovom zošite. Ono to len chvíľku načíta, kým vidíte, že načítava sa tá GeoGebra stránka a môžem priamo ovládať toto tu prostredie zo stránky v elektronickom zošite. Pre jednoduchšie pochopenie, YouTube je známy všetkým, to znamená, že zoberiem odkaz na YouTube video CTRL-C, vložím odkaz do strany CTRL-V a automaticky sa mi obsah embeduje, čo znamená, že môžem to video YouTube-ové si spustiť priamo zo stránky vo OneNote. Nemusím sa odklikávať na YouTube, môžem si to pustiť rovno z tejto stránky. Fakt je, že keby teraz sme zmazali toto video z nášho YouTube kanála, alebo vlastník videa by ho zmazal z YouTube kanála, tak vám vypíše, že bohužiaľ video už nie je k dispozícii a tým pádom nedá sa prehrať. Takže čo všetko sa dá embedovať, je spísané v zoznamoch tu, to
znamená, že keby som teraz išla na stránku Flat.io, ktorú teda vôbec nepoznám, ale teda vraj ju podporuje OneNote, tak ťuknem na tom, nájdem si tam to, čo chcem. O, super, to sú hodiny. Normálne, že no, vyučovanie hudobnej výchovy. O, embed, tuto normálne intuitívne dali, že embed. A asi tu bude aj nejaká hodina. Aha, to sú tieto hodiny. Dám si to na celú obrazovku. Ak je to vôbec tá hodina, alebo je to len návod. Aha, tuto je tento návod. Takže zoberiem si, nejak pohľadám, že zdieľať. Každá stránka má to trošičku inak, takže neviem presne, kde to tu hľadať. Hľadám nejaké tri možnosti cez zdieľať, playback, tu nič. Ale keď používate tieto nástroje, hovorím, že ja som tento vôbec nikdy nepoužívala, možno ešte pravý klik. Copy link tu nevidím, takže neviem vám teraz poradiť. Ale keďže je to medzi podporovanými stránkami, tak niekde by tu malo byť nejaká hodina, dá sa to vložiť. Asi sa musíš zaregistrovať a prihlásiť, aby si potom mohla embedovať, lebo takto to máš iba demo. OK. Takže Sketchfab môžem ukázať, ten poznám. Ten som aj používala. Sketchfab je stránka na 3D modely. Je aj voľne dostupná, čiže keď si dáte napríklad Slovensko, to mi vyhľadať Slovákia, tak mi pohľada vlastne všetky už vytvorené nejaké modely, ktoré niekto historicky robil. Celkom zaujímavé všetky, čo to tu máme. Tak napríklad nechcem hľadať niečo, skúsme túto dedinku nejakú. Slovenská architektúra. Kliknem na share. Skopírujem si direct link, ktorý mi nezobrazilo, ale skopírovala som si ho. A teraz vlastne idem do OneNote, dám CTRL-V. Prilepuje sa. Aha, teraz neskopírovalo mi to ten link. Takže ešte raz. Kopírujeme. Rýchla som na toto a tento počítač. CTRL-C. CTRL-V. Počkáme chvíľku, kým zistí, že to je Sketchfab a malo by sa vložiť ten model priamo. Dúfajme, že raz. Ono to závisí od toho, aký je tam ten model komplikovaný a podobne. Takže, a možno práve dnes nie. Dobre, takže takže takto. Pozrime, čo naša anketa, teda tvoja anketa. Či máme výsledky nejaké? Nikto nič. Nikto nič ešte neodpovedal. Ale to sa mi nezdá. Odpovídal som. A ja som odpovedal. Zo Zim, dobre. Môžem skúsať refrešovať. Áno, už som dala. Dobre. A už máme 9. Super. Dobre. Takže zatiaľ vyhráva, že pondelok, streda a piatok 7 ľudí hlasovalo. Pondelok, streda, piatok. Dvaja chcú každý deň a dvaja chcú raz do týždňa. Dobre. Tak. Keď chcete zvrátiť tieto výsledky tohto kvízu, hlasujte. Dobre. Ma rozčuluje, že to nejde. Ale na tej stránke bolo aj možnosť embed. Áno, ale toto je kód pre HTML. A to vlastne nepodporuje. Čiže stačilo mi len skopírovať normálne odkaz na stránku. A už je to tu. Pretože tento embed, tento priamy, to je kód, ktorý môžete využiť na HTML, čiže tuto napríklad. Ale dá sa to napríklad použiť, čiže toto tu, keby som teraz skopírovala a vložila do OneNote, tak toto to nezvládne, hej, lebo to je kód. To je kód, ktorý vlastne tuto mi teraz vložilo, ešte mi to tak aj blbo natiahlo. Čiže toto OneNote nevie identifikovať, lebo pre ňoho je to normálny HTML kód, s ktorým nevie nič spraviť.
Naopak, čo s tým vie spraviť, je napríklad aplikácia Svej. Neviem, či ste to skúšali. Čiže keď dáme novú stránku Microsoft Svej, to je taká aplikácia, kde môžete robiť také jednoduché webové stránky. A tuto je práve možnosť cez multimédia tiež to embedovať content. A tuto ale očakáva práve ten iframe code. Takže ja ho tuto vložím a pri návrhu tej prezentácie, teraz mám tam ten 3D model. Čiže do OneNote tu stačí skopírovať iba odkaz na stránku. Nie ten priamy šerovací link, ale priam normálne odkaz na stránku. A keď by ste chceli vkladať embedovaný obsah do aplikácie Svej, tak práve cez ten kód HTML-kový, ktorý je na stránke dostupný. Čiže vidíte, tu to stačilo skopírovať iba odkaz na stránku. Tak. Dobre, máme tam ďalšiu otázku. Pán Zdenek sa pýta, vytvořím nové zadanie a vyberu již existujúci kvíz. Pôvodní termíny odevzdania v kvízu sa prepíšou tými pri novými a na sdílení probiehne také nové pouze členom týmu a ne tým pôvodním. Dobre, ja to musím preložiť do slovenčiny. Takže áno, áno, pretože vy, keď priradíte nové zadanie tomu formuláru, tak on sa skopíruje. Hej? On nepoužije sa ten istý formulár, ale on sa zduplikuje. Takže vždy pri novom zadaní sa tam dáva nová kopia toho formulára a do neho budú potom tieto odpovede. Čiže viete si nastaviť tento formulár akokoľvek potrebujete a neprepíše sa vám ten pôvodný formulár. Mm-hmm. A pán Peter píše, že či môže dotaz, tak môže. Nech sa páči. Dobrý den. Ja taky skúsim česky teda. Chci sa zeptat, když vytvořím novou stránku v Teamse, kterou chci potom nazdílet žákům do jejich poznámkového bloku, řekněme do oddílu domácí úkoly, tak mám takový pocit, že když jsem tu stránku si vytvořil v té kartě Vítejte, nebo jak je to tam tak nějak pojmenované, tak je možné, že žáci to vidí potom dvakrát, že to vidí někde v tom Vítejte i v tom domácím úkolu, protože se mi stalo, že oni to chtěli vyplňovat a tvrdili, že to nejde a pak tvrdili, že to zase jde, tak já si myslím, že byl jenom někde jinde nebo to byla zase jenom nějaká dočasná nefunkčnost Teamsu, nevím. Nevím, co vidí konkrétně ti žáci. Mm-hmm. Ak ste vytvorili stránku, či v sekcii Vítajte, alebo v knižnici obsahu, tak ona tam stále viditeľná bude. Čiže napríklad, ak ja tuto mám pracovný list na tému Stalin, hej? Áno, áno. Tak je to v knižnici obsahu a študent stále môže sa dostať k tejto stránke, že Stalin pracovný list. Ale ja tento pracovný list teraz môžem distribuovať, rozmiestniť každému jednému. A to vlastne sa udeje to, že vytvorí sa kópia tejto stránky a prekopíruje sa všetkým študentom do časti domáce úlohy, teraz vlastne to dám rozposlať. Čiže ako keby tým študentom sa u každého v tej časti domáce úlohy vytvorí kópia, ktorú dokážu upravovať. A áno, preto vidia aj jednu stránku, ktorú nedokážu upraviť v knižnici obsahu ako váš materiál a zároveň aj kópie u seba vo svojich zošitoch. A jde to udelať i tak, aby to nebola kópie, ale aby to videli jenom tam, kde ja im to nazdílim? V tom prípade by som to spravila tak, že ten pracovný list by som si pripravila v sekcii Teacher Only, alebo iba učiteľ, kde vidíte ju iba vy. Jo. Čiže napríklad tuto by som dala Office 365 základ, OK, tu je Office 365 základ, a túto stránku s iba učiteľ by som rozmiestnila študentom. Jo, super. Tým pádom originál nevidia, lebo ho máte u seba, len učiteľ, a vidia iba tú kópiu, ktorú majú študenti ako distribuovanú. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak super, ďakujem moc. Ďakujeme za otázku. Dobre.
Tak super, máme 15.00 a vidíme, že vlastne tie otázky postupne ubúdajú už naozaj v pondelok. Ledva sme stíhali všetko rozprávať a skončili sme o 15.00. Tých otázok naozaj postupne ubúda, ale tým, že vlastne skúšate tieto technológie, je to pre vás relatívne stále nová vec, tak my chceme v týchto konzultáciách ďalej pokračovať a pravdepodobne tak ako výsledok tohto jednoduchého prieskumu, ktorý tu máme, pravdepodobne budeme pokračovať, takže pondelok, streda a piatok vždy od 14. do 15. keďže vidíme, že už aj tých otázok je pomenej a už chcete riešiť nejaké konkrétnejšie veci, takže informáciu o tom definitívne zverejníme práve na našej facebookovej stránke, aby ste o tom dostali informáciu aj s vysokou pravdepodobnosťou na 98%. Budú konzultácie pondelok, streda a piatok budúci týždeň od 14. do 15. Tak, pani Karin, ešte otázku, nech sa páči. Ešte by som sa prosím opýtala, na základe toho posielaného formulára cez odkaz, žiaci formulár vyplnili, ja som ten formulár ohodnotila a chcela by som posielať teraz výsledky. Keď som si skontrolovala, v podstate, kde sa môžu vyskytovať výsledky, tak som pozerala do klasifikácie, ale v tej klasifikácii sú len akoby ešte, nemohla som odpovedať, teda nemohli používať formulár cez úlohy. Tým pádom vlastne v tomto... Nezobrazili sa v klasifikácii. Chápem. A chcete to dostať potom? Niekde, skrátka, kde sa im to odošlo, by som len chcela vedieť, tá klasifikácia. Pokiaľ to dostávali, ten formulár cez link. Keď dostávali, ďakujeme za otázku. Keď dostávali ten link, tak ešte raz musia kliknúť na ten link. Pokiaľ tam mali nastavené, že môžu odpovedať iba raz, tak vy vlastne viete im nechať sprístupnené tie výsledky. Čo znamená, že tu v tomto momente ja by som dala, že... Dobre, dá sa uzavrieť to hlasovanie a viem dať vytlačiť súhrn. Vytlačiť súhrn znamená, že dostaneme sa teraz normálne akože keby do tlače, kde mám vlastne jednotlivý, celý ten súhrn kompletne celého dotazníka. To ale asi pre vás nie je úplne zaujímavé, keďže chcete konkrétnych študentov. A keď dáme, že vytvoriť súhrnné prepojenie, tak toto súhrnné prepojenie, inak sa to správa, keď mám verejný dotazník, inak sa to správa, keď mám súkromný dotazník. Keď dáte toto súhrnné prepojenie a bolo to ako súkromný dotazník, tak tí študenti by sa mali dostať k svojim odpovediam. Takže ešte raz, kde som to vlastne dala, pri týchto nastaveniach 3 bodky získať prepojenie na súhrn, prípadne, ale zobraziť výsledky, to sú vytlačiť odpoveď. Keby ste chceli jednotlivým študentom dať vytlačiť ich odpoveď a rozposlať. Čiže iná forma nie je, aby sa oni dostali k svojmu vyhodnoteniu jednotlivých formulárov. Miško? Je ešte normálne cez plusko v týme ako kartu. Lebo tam sa dá vybrať, či sa má zobraziť formulár alebo výsledky. Pravdu máš, ďakujem za toto pripomenutie. Čiže keď toto vlastne dáte plusko, pridať kartu, tak je tam možnosť, že forms. A pri týchto forms vlastne vy si vyberiete, že pridať existujúci formulár, čiže napríklad tieto konzultácie k distančnému vzdelávaniu, ale nezakliknete na zhromažďovať odpovede, ale zakliknete na zobraziť výsledky. Super, výborne. Ďakujem vám. Ďakujem, Miško, za pripomenutie, že ešte aj toto existuje. Jasné, bez problémov. Piatok. Áno, tých technológií a tých spôsobov je strašne veľa, ktoré my ovládame, takže niekedy nám vypadne, je to úplne normálne. Pán Petr sa pýta, že teraz zistil, že nemá tam čas teacher only, že ako sa tam dá pridať. Vysvetľovali sme to včera na webinári, ale ukážem, keďže sme nahrávku ešte nezverejnili. Takže správa poznámkového zložka je vyčlenená z Microsoft Teams zvonku. Musíte byť v Office 365 prostredí a klikať na aplikáciu Class Notebook. V tomto momente sa otvára špeciálna aplikácia na správu zošitov. Dúfam, že ma prihlási. Super, vyzerá, že áno. Na správu zošitov. História, prečo je to takto oddelené, je dlhá, takže nebudeme sa tomu venovať. Klikáme vpravo na manažovať zošity a vyberieme si zošit, ktorý chceme vlastne manažovať.
Čiže v tomto prípade sa mi načítajú všetky dostupné zošity, ktoré mám súkromné. A tie tímové, ktoré sú, tak majú také šedé v zátvorke, že Teams. Tak povedzme, že kliknem na jeden z nich. A tuto hneď v pravom stĺpci je hneď prvá možnosť, že povoli Teacher Only Section Group. A keď na toto kliknete, tak vlastne spustí povoľovanie a potom vám to zeleným vypíše, že povolené. Viac podrobností k tejto stránke manažovanie bude v tom, v tých včerajších konzultáciách, ktoré dáme nahrávku čo najskôr na YouTube. No, pýta sa ešte Lucy. Chcem sa ešte opýtať, je k dispozícii niečo ako horúca linka v prípade, že budem realizovať výučbu a akutne niečo vyskočí. Je možné, aby som sa s niekým online flexi poradila, riešila problém díky. Neexistuje zatiaľ. Zatiaľ neexistuje. Niečo podobné plánujeme, ale nie na takúto podporu. Bohužiaľ, tiež my v Microsoft týme sme iba traja na celé Slovensko a nedokážeme poskytnúť túto službu. Odporúčila by som potom možno skúsiť, ak máte nejakého správcu v škole, ktorý by bol ochotný vám takto pomôcť, skúsiť kontaktovať jeho. My vám potom vieme poradiť na týchto konzultačných hodinách. Takže to nevieme a nemáme zatiaľ takéto. Plánujeme niečo podobné, ale zatiaľ iba s inštaláciou Teamsov a s Office 365 nasadzovaním. Miško, ty si chcel niečo? No áno, lebo to by si vyžadovalo veľmi veľa ľudí na to. Lebo mám skúsenosť z Univerzity Komenského, kde máme Centrum pre podporu informačných technológií. Je to hotline, takže tam je niekedy veľký nápor tých volajúcich. Áno, bolo by to ideálne, keby sme to mali, ale bohužiaľ kapacity na to momentálne nie sú. Dobre, 15.07. Myslím si, že otázky sme vyčerpali. Ak nie, tak v pondelok pokojne nám napíšte. Tu ešte pani Monika píše, že potrebuje sa zorientovať a najprv chce zistiť, či musím byť na Facebooku. Nemusíte byť na Facebooku. Väčšinu informácií, ktoré dávame, to som vám ešte neposlala, dávame aj na blog, čiže ak máme nejaké stránky, tak môžete ísť aj na. Ak máme nejaké informácie, tak dávame to aj na náš blog. Do článkov a potom vlastne všetky videá, ktoré nahrávame, práve dávame do toho YouTube kanálu, do zoznamu videí dištančné vzdelávanie. Takže kopírujem vám ešte raz toto. Nemusíte byť vôbec na Facebooku, keď potrebujete sa dostať k týmto informáciám. Dobre, ďakujeme vám všetkým za váš čas. Tešíme sa na vás teda pravdepodobne na 98% v pondelok od 14. do 15. Ďakujeme, že ste prišli, že ste sa pýtali a veríme, že aj touto formou vám môžeme pomáhať pri tejto náročnej situácii, keď naozaj online vzdelávanie zo dňa na deň sa na Slovensku realizuje. Ďakujeme vám, prajeme vám pekný zvyšok piatkového popoludnia večera a prajeme vám krásny víkend. Všetci si oddychnite, aby sme potom plní nových síl v novom týždni mohli začať opäť vám pomáhať a pýtať sa a spolupracovať. Ďakujem kolegom z Microsoftu, kolegom zo Sojtronu, že ste sa pripojili a prajeme vám všetkým krásny deň. Bye. Ďakujem, pekný víkend. Ďakujeme aj vám, pekný víkend. Pekný víkend. Pekný víkend. Ahojte, dovidenia. Majte sa.